Predstav si, že otvoríš noviny a dočítaš sa, že vedci objavili život na mesiaci. Mestá, chrámy a dokonca bytosti podobné ľuďom. V roku 1835 tomu uverili tisíce ľudí. Nie preto, že by boli hlúpi, ale preto, že o tom hovorili noviny. Tento príbeh sa stal známym ako Great Moon Hoax. Všetko sa začalo v amerických novinách New York Sun. Tie v roku 1835 publikovali sériu článkov o prelomovom astronomickom objave. Autor tvrdil, že informácie pochádzajú z práce známeho britského astronóma Sira Johna Herschela. Herschel bol v tom čase jednou z najväčších vedeckých autorít sveta. Práve pracoval v Južnej Afrike na pozorovaniach mesiaca. Problém bol jediný. John Herschel o týchto článkoch nikdy nič nenapísal. A o žiadnom živote na mesiaci nikdy nehovoril. Články pokračovali ďalšími detailmi. Tvrdili, že nový teleskop dokázal odhaliť neuveriteľné detaily mesačného povrchu. Opisovali lesy, rieky, chrámy a mestá postavené z lesklého kameňa. Najšokujúcejšia časť však prišla neskôr. Autori tvrdili, že na mesiaci žijú inteligentné bytosti podobné ľuďom. Mali krídla, chlpaté telá a správali sa ako civilizácia. Noviny ich nazvali Batman. Všetko bolo napísané technickým, vedeckým jazykom. Tak presvedčivo, že mnohí čitatelia nemali dôvod pochybovať. Dnes sa môže zdať neuveriteľné, že by niekto podobnému príbehu veril. No v 19. storočí bola situácia iná. Noviny boli hlavným zdrojom informácií. Veda bola rýchlo sa rozvíjajúca oblasť a astronómia patrila k jej najtajomnejším disciplínam. Bežný človek nemal spôsob, ako si informácie overiť. A keď sa v článkoch objavilo meno rešpektovaného vedca, dôvera bola automatická. Skepticizmus prišiel až neskôr. Správa sa šírila neuveriteľne rýchlo. Iné noviny články preberali bez overenia. Príbeh sa dostal do Európy a stal sa globálnou senzáciou. New York Sun zaznamenal obrovský nárast predaja. Ukázalo sa, že šokujúci príbeh predáva lepšie než pravda. Postupne však začali pribúdať pochybnosti. Žiadne kresby, žiadne skutočné pozorovania, žiadne vedecké dôkazy. John Herschel sa od príbehu dištancoval a označil ho za fikciu. Noviny sa však nikdy formálne neospravedlnili. Great Moon Hoax je viac než len kuriózny historický príbeh. Ukazuje, ako ľahko sa môžu dezinformácie šíriť, keď sa spoja autorita, médiá a ľudská zvedavosť. Technológie sa zmenili. Princíp nie. A toto bol Great Moon Hoax. Jeden z najväčších mediálnych podvodov v histórii. Ak chceš ďalšie príbehy, ktoré sa nikdy nemali stať, vieš kde zostať.